spraví. Ukážem vám výstavu nesprávneho umenia, ktorá sa volá Zákon žerie zákon. A vytvoril som ju ja a tieto diela pod svojím menom Rakojský s dvojitým R na začiatku. Takže teraz môžeš stále chodiť za mnou. Vás tam bude dávať do záberu? Ako chcem? Tak poďte, aby ste počuli, vieš, tak môžete byť za ňou. Takže táto faktúra, tam ten výdavkový doklad, táto faktúra, môžeš sa pomaly prísť. Táto faktúra a tento výdavkový doklad, čo tu je, aj ten bod natočili, aby to bolo vidieť. Keď sa môžete pozrieť. Tak týchto 5 a táto dohoda, poď ešte sem. A táto dohoda, čo tu je, tak to volám tehotenstvo, to dielo dokopy. Všetko je, môžete sa aj pýtať, aby ste mohli do toho zasiahnuť. Tu je všetko rozpísané, o čom to dielo je. Vlastne všetko, čo som tu robil, je o tehotenstve a to tehotenstvo znamená napríklad, že daňoví kontrolóri povedali, že niečo také ako tehotenstvo, ako priebehový čas, nemôže existovať ako jedna vec. Čiže vieš, napríklad oni chceli v 3. mesiaci alebo 5. mesiaci ako keby vybrať to dieťa, pozrieť sa, áno, vidím, že to nie dieťa, že to je tehotenstvo, ale už naspäť to nedajú, ani sa o to nezaujímajú. Čiže nie je to možné brať tehotenstvo rozdeliť. Čiže tehotenstvo je ja už hovorím, že od zámeru, že jak si dvaja povedia, že budeme mať dieťa, takže, ale samozrejme musí aj tam pracovať a to dieťa by malo byť aspoň týždeň, 2, 3 alebo v 3. mesiaci. Takže celé to tehotenstvo ja beriem ako jednu jednotku. Jedno od zámeru až po ten 9. mesiac, ale kdekoľvek. Čiže ja som tu vytvoril takéto dielo, ktoré teraz nazývam ako tehotenstvo. Predbežný daný názov diela, čo je PDBDND, som to nazval, že vrak, alebo výroba RA kariet. To znamená, že všetko je to rozpísané, o čom to je, aby ten zámer bol jasný už dopredu a aby sa na ňom robilo na tom diele. Čiže to dielo je nafotené a keď bude hotové, tak vlastne sa vystaví k tomuto tehotenstvu. Ale toto tehotenstvo bolo v našom zriadení napríklad daňová kontrola, tak oni do toho tehotenstva zasielali. To je všetky tieto červené, čo tu vidíš, môžeš sem prísť. Porušené. Napríklad toto, trošku môžeš sa dozačieť, potom tamto dielo zasiahnuté, to červené, tamto vzadu, ten výdavkový doklad. To sú vlastne doklady o tom diele, aby bolo jasné, že to prebieha, že to je tehotenstvo. Tamto vzadu, tam sa môžeš otočiť, pozrieť, potom poďte sem, naspäť. Môžeš to dať kdekoľvek, aj do miešačky, ale nie, tam by sme chceli chváliť. Miešovať, tam bude ešte možnosť. A oni sa rozhodli, že nemôže byť výroba RA kariet ako dané, ako tá jednotka tehotenstva, musí to byť výroba ako služba, alebo RA karty ako tovar a musí to byť minulý čas dodané. Čiže keby aj bolo tehotenstvo, tak vlastne už musí byť pôvod, ale toto je o tehotenstve. Celé všetky tie diela, čo tu robím, vlastne tu vidíme papier, vidíme tu nejakú kresbu, ale ja to používam ako čas. Čiže tu bol v podstate vytvorený, tu mám dve firmy, z jednej som vytvoril prevedenie do druhej a tým vlastne vzniklo to dielo. Nejak ináč sa nedá urobiť a tu je rozpísané, o čom to vlastne je. A oni to v podstate zasiahli a ani dielo nie je, ani ten tovar, ani tá služba a musí vytali, že musím dať naspäť DPAčko, to akože neexistuje, nie je to. Preto sú všade tie červené, to volám úvahy. Čiže červená je preto mám aj túto košelu Vlasa Ranová, lebo to sú vlastne rany do toho diela a do tej mojej mysle, ktorá vytvorila toto dielo. A úvaha je, že vyzerá to ako množina, pre niektorých je to husenica, pre niektorých sviziak slima, pre niektorých vytrhnuté srdce, neskôr keď budú také väčšie, jak je na tej dohode a tam to môžeš zamerať, že tam už je viacej týchto zásahov. Takže to je úvaha, má preto dve také ako keby tykadlá, lebo to je v podstate úvaha človeka a tie dve tykadlá, že to je ako myseľ, že vníma, že má vedomie a že ten človek to vytvorí. Takže keď niekto povie, že ako vyzerá úvaha, lebo to nevieme, že máme nakresleného jelenia, videli sme jelenia, mali sme nakreslenú mačku, vieme ako, to je len príklad. Toto ja som vytvoril takto, že úvaha ako by mohla v podstate vyzerať, to je tvor, ktorý existuje len v mysli. Takže samozrejme úvaha by sa dala použiť ako
napríklad nie len tu, že povyžieraný daňový doklad, akože že žerie niečo, ale môže byť ako značka, čiže napríklad teória relativity je úvaha o relativite alebo relativity a tam by sme mohli dať takúto značku a mohli by sme to nazvať, že úvažník, takže tak som to aj nazval. Tu je tiež zasiahnutý alebo povyžieraný tento daňový doklad, to je v podstate zásah vždy do toho diela, aj do tohto a každá jedna táto úvaha, čo tu je, z týchto, to sú viaceré v tých daňových konaniach rozhodnutia, ktoré sú priamo proti iným dielam, ale zasahujú aj do tohto času, čiže nedá, vlastne to tehotenstvo je, jednak je zastavené ich rozhodnutiami a jednak je povyžieraný aj čas, aj všetko, aby sa dalo na tom pokračovať ďalej. Takže je to zastavené, zaspaté, roztrhané a tak ďalej. Tieto modré, táto červená úvaha vlastne znamená rana, jak som spomínal, do mysle, čiže nie telesne, keby si dávali rany, tak je to červené, preto je to červená. Modrá je, že na základe toho rozhodnutia červeného, to je pospájanie, to sú napríklad dve daňové kontroly, kde bolo nejaké rozhodnutie, o tom, že to dielo, neexistuje takéto dielo, aby sa vyrábalo, respektíve je potlačené, lebo majú to preukázané, vidia to, všetko si vedia pozrieť, majú to preukázané a je to proste zásah proti tomu, ako keby to neexistovalo. Čiže my by sme sa tu akože bavili o ničom, hej, že nič tu nie je, malo by to tu byť preč z tej steny. A tá modrá znamená, že už je to exekúcia, čiže je to modrina. Toto všetky diela sú urobené tak do konca roku 2013, čiže oni tieto zásahy pokračovali ďalej. Môže tam byť napríklad zelená, to už je úplne keď modrina zozelená, to už je pokuta za to, že vôbec som si niečo také dovolil urobiť. A potom sú ešte aj poslaní policajti, ktorí vlastne zisťujú, o čom to vlastne je, lebo tomu nerozumejú. No, takže to už neviem, aká má byť farba. Čiže aj to by mohla byť zelená, ale oni za to nemôžu. Tak uvidíme. Poďte ďalej. Túto časť miestnosti sme prebrali a z týchto zásahov som vytvoril takéto diela, ktoré sa volá, že vlastne zasiahnutý daňový doklad, správcovný dane a tu je presne rozpísané, čo vlastne z toho vzniklo. Takže toto je nejaký ekonomický stav podnikania. Na základe toho, že som ako podnikateľ aj vyrobil nejaké takéto dielo, kde som použil vlastne obchod, podnikanie, peniaze, faktúru, čiže miesto toho, aby som používal keramiku alebo kresbu alebo malbu na papier, tak som použil takýto nejaký spôsob. A všetky tieto diela, čo tu vidíte, tak to je vlastne, síce je to materiál, hej, ako faktúra a tak ďalej, ona funguje tiež ako forma nielen pre účtovníctvo, ale ako obsah umeleckého diela. Tak všetky tieto diela sú, volám ako spredmetnený priebehový čas. Čiže to je pre mňa materiál, ja používam vždy čas. Čiže keď ideme niekde, napríklad robím nejaký krok, tak to prechádza ako čas pre mňa, ale čas je vždy jeden bod. Lebo som tu, síce som robil 3 kroky, ale to máme na základe pamäte, alebo vnímame, že niečo prebieha. Tak tento priebeh, že v podstate keď toto vytvoríme, tak to zostáva v prítomnosti a preto to volám, že spredmetnený priebehový čas. Všetky diela, akékoľvek čo robím, odkedy som začal, všetko je spredmetný priebehový čas. Samozrejme píšem, aké materiály používam, lebo ten materiál vlastne prebieha a to, keďže prebieha, takže to je akože čas je ako hmota, respektíve konkrétne predmet. Čiže my sme síce hmota, ale ako predmet sme ľudia. Takže toto sú k tým faktúram, čo tam bolo napísané, ako to vyzerá. Čiže faktúru mám ani výrobu, tak by to malo byť ani tovar, ani dielo. Čiže takto nejak, ale to je nezmysel. No. Vlastne to je tiež umelecké dielo, aký vlastne stav vznikne tým, že sa začne povyžieravať, alebo sa do toho zasiahne. Tu mám aj tú lanovú kočeru, aby to ukazovalo, že mám stále lany, neviem do diela, ale do mysle, že čokoľvek vytvorím, tak 3 roky, to je od roku 2011, už pomaly 4. rok, že stále sú tieto zásahy. Toto je, volám to, že prepich, alebo žijem si v prepichu, že toľkokrát boli tie, samozrejme, ono sa to volá aj zlatoslava, a to k tomu ešte hneď prídem, že toľko boli tých zásahov tým odštepom, alebo nejakou kopiou do tej mysle, ešte vám poviem, že všetky ženy, čo som kreslil, ja kreslím asi od roku 98, že všetky ženy, čo som kreslil, tak to predstavuje myseľ. Čiže nekreslím mysel ako mozog alebo niečo, aj také, jak to vidíme, ale kreslím to ako ženu. Takže každá jedna žena je mysel a táto žena je tehotná, lebo
lebo ja si myslím, že žena je tehotná na boku a tvorivý človek, že je tehotný v mysli. Že vytvára nejaké dielo a samozrejme aj to prebieha. Takže tu je vlastne zásah nielen do tej mysle tými daňovými rozhodnutiami proti tomu dielu a proti vlastne všetkému, čo robím, ale aj proti tomu dielu, čo sme teraz tam videli, čo je to tehotenstvo. Takže vlastne to tehotenstvo telesné, keby tieto zásahy, keby boli jednoskópiou, tak možno nie je žiadne také smrteľné zranenie, ale keď ich je toľko tak nie, že je smrteľné, ale v podstate je myseľ zasahnutá a ešte aj to dielo a to sa aj roztrhá. Čiže ono teoreticky by sa to dalo, čiže úvahovo, čiže teória je úvaha, môžeme to dať preč, ale už bude jasné, že to bolo roztrhané, že to je stav, ale v našom zriadení napríklad tí daňováci sa to pozerajú, že nič nenastalo, takže zase rozprávame o niečom, čo nie je pre nich. Ale pre mňa je toto stav, toto je stav a pôsobí to na mňa ekonomicky aj do mysle. Čiže tu je ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, čiže zásahov. A to je do konca roku 2014, ale ich viacej, možno 15. Takže volá sa Zlatoslava táto žena, pretože je vyrobená z pomaranča. Ja som vtedy kreslil, keď si pozriete, takto keď je to zložené. Takto, tu je napríklad jedna stovka z jednej strany, tu je z druhej. Všetko, keď si to zložíte, tak to je vlastne pomaranč celý. A ono to bolo rozlupnuté, teraz už nepamätám, či som to kreslil priamo na pomaranč, alebo už som to tak akože vytrhal a potom som to kreslil, to už neviem, ale pozriem si potom spätne, že jak som vlastne robil tie... Ale kreslil som aj priamo na pomaranče, neviem konkrétne, či je na tento, nie je to dôležité. No. A preto sa to volá Zlatoslava, lebo pomaranč po slovensky je zlaté jablko a slava, tak si ja Zlatoslava kvôli tomu menu som to chcel prirovnať tomu, že by táto žena ako myseľ, napríklad moja alebo kohokoľvek iného, že mohla by byť aj slávna už kvôli tomu, že toto všetko musela vlastne prežiť alebo prežíva a mohla by byť taká slávna, ako je napríklad Mona Lisa, a myslím, že nie na obrazu Mona Lisa, alebo zrodenie Venuše Botticelliho, alebo Tiziana, čo je ležiaca žena, alebo Venuša, teraz neviem, a štvrté dievča s prvou náušnicou od Vermeera. No preto sa to volá Zlatoslava. Môžeme ísť ďalej. Môže byť? No. Ale môžete sa pýtať, čokoľvek. Tu sú napríklad doklady, tým, že začali všelijaké daňové kontroly, každého vlastne podľa mňa obťažovali, lebo to naozaj nemalo žiadny zmysel, že zisťovať. Nestačilo im, že je to predané ako vlastnícke právo na to dielo, čo tam je. Bolo určité podozrenie, alebo že to je predávané všetko naraz v jeden deň. Keď je to zasiahnuté jednou daňovou kontrolou, čiže úvaha rozhodnutie, že toto nemôže byť, ani ten doklad, vlastne žiadny. Aj druhý, plus je na to exekúcia. Takže dovtedy, kým toto bolo, potom samozrejme pokračovali, bolo ich 5, ale tu sú práve v tom stave, jak to vzniklo, po tom roku 2011. Alebo v tom okolo toho času. Dobre. No a tu sme v takej miestnosti, kde... Skúšali som si musel dať dole, už mi bolo teplo. Koľko je stupňov? 30. 30 iba? Dobre. Tu sú vlastne všetky diela, alebo niektoré z nich pod týmto, toto sa volá kryty alebo potlačovníky. Čiže všetky diela, čo sme videli dole, aj tie čisté, aj tie zasiahnuté sú vlastne zakryté a potlačené. Čiže nie je, že potlačené aj to moje dielo, ale potlačené, že vôbec nejaký zásah do toho bol. A to sú vlastne kryty toho diela. Ukážem vám potom vyššie, ako sa to dáva dole. Toto je jedna možnosť, že dá sa to prispinkovať, aby to bolo zakryté a dá sa tam nahliadnúť a pozrieť sa, že je tam to dielo. Toto sú tie úvažníky, že sa uvažuje, alebo úvahy, že sa použila úvaha na to, že to dielo proste nie je tak dobré, ako to je, alebo neexistuje, alebo jednoducho sa rozhodlo, že to tak nie bude potlačené, no, to dielo.
Takže tu vlastne jedné to rozhodnutie, alebo to konanie daňové, kde sa rozhodlo proti tomu dielu, potom exekúcia na to, čo sa rozhodlo, tu už pridala sa druhá kontrola, tu sa pridala tretia, tu sa pridala už aj ďalšia exekúcia, čiže toto je úplný stav proti tým dielam. Je ich viacej. Toto je jedno, tu vystavujem, ale tých diel, kde sa použil obchod, peniaze a prevod a vytvorené nejako diela a použitý čas, tak tých bolo viacej. Toto je ďalší kryt, tam boli úvahy a toto sú kryty, k tým úvahám sa použije zákon. Čiže keď sa vytvorí nejaké dielo, tak na to platia autorské práva. A toto znamená, že k tým úvahám sa pridá nejaký zákon a ten zákon vlastne potlačí, tým, že sa potlačilo dielo, tak sa potlačujú aj tie autorské práva. A to dá sa to tak predstaviť, že zákon žerie zákon, hej, ale toto sú žerníky. Čiže tu už ide o postupnosť, tu skôr ide o to, že ako je to umiestnené. A tiež to slúži ako krytý práve tým potlačením tých zákonov toho diela. Takže dá sa to dať síce dole a takto to vlastne slúži ako dvojdielo. Čiže kryt zakrýva to dielo, pre nich to dielo nie je a pre nás ale je. Sme si toho vedomí a ho vidíme, môžeme ho nahmatať aj narábať s ním. Môžeme ísť ďalej. Takže toto volám, to je tiež jeden ďalší potlačovník, alebo kryt. To sú už autorské práva, čo som napísal. A dielo, počkaj, tu je dielo, ktoré to dielo, čo to dielo obsahuje, a tu sú práva, ktoré vlastne na to dielo patria. A toto všetko, čo tu vidíte, že to je roztrhané na 4 kusy a tieto, čo vyzerajú ako kvetiny, tak to je vlastne zhora. Volá sa to daňové krovie a to je zhora, keď sa pozeráš na krovie, také trňové, vieš, ostré, je to robené, vyškrabávané z druhej strany, takže je to také ostré, popáskané, že tie práva v podstate sa nedá ani prečítať a nie je tam ani žiadna súvislosť, čiže dôležité je, že tam je krovie a nie je to, čo vlastne existuje, čiže to je vlastne potlačené a krovie zahaľuje všetko to, čo som urobil. Na tejto strane to sú tiež potlačovníky, čiže kryty, pod tým sú diela, ktoré sú zakryté, čo sme videli dole. A toto slúži ako, ja sa niekedy pýtam, že čo si myslíte, čo to je? Platno. Čože? Biele platno. Áno, môj otec hovorí, že to ukazuje môj vybielený účet. A niekto, že už si rýchlo nespomeniem na všetko možné, ale tiež spomínali kadečo. A tu chcem povedať, že toto vlastne je mysel, keď sa pozerá na dielo, čo je v jeho mysli. Čiže toto je, že potláča to dielo tým, že sa pozeráme, dajme tomu, na toto dielo, ale v mysli to dielo nie je. Čiže pre ňo je ľahko potom rozhodovať, uvažovať o niečom, čo nie je a dávať tomu zákony a potom byť proti tomu, lebo toto má v podstate mysli, čiže nič, hej, nie je žiadne dielo, ani ten stav, ani tú zlatoslavu, v podstate nič. A čo to potom znamená pre zákony, pre autorský zákon u mňa, toto je dvojité dielo a tamto je trojité dielo. A toto dvojité dielo, tu sú autorské práva, ktoré sú vlastne zasiahnuté, toto volám žernica, lebo tu je, tým, že sú zasiahnuté tými inými zákonmi, tieto zákony, čiže tu som vybral čo aj tie najdôležitejšie a každý jeden, vlastne tento žerník ide k tomuto zákonu, čiže keď sa spočítajú, tak idú k tomu. Hej, k tým autorským právam. A tieto práva boli zasiahnuté a teraz tu je vlastne zákon o správe daní pôvodný, ale všetko, čo je červené, to som doplnil a je to vlastne, celý ten stav je o tom, že vlastne nie, že boli zdanené autorské práva, čo už by bolo dosť, aj to by bolo dosť, ale že boli naddanené, čiže sa rozhodlo, že tento zákon o správe daní bude nadradený nad autorské práva. A nad stav toho diela, alebo vlastne o tom diele. No a tu je vlastne rozpísané, čo vlastne, ako ten zákon naozaj je v mojom stave, alebo v mojom prípade, alebo v prípade tých diel. A pri tomto trojitom diele, vlastne tiež je to žernica, ako vidíte, je to zasiahnuté, ale tu už ani nevidieť tie zákony, tam aspoň sa dajú prečítať. A z
toho autorského práva sa vlastne stávajú dve iné zákony. Červené som doplnil, jedno je podradené a druhé je nadradené. A to nadradené vlastne tí, čo zasiahli, tí daňováci, dajme tomu, v mojom prípade, tak oni sa stávajú vlastne proti autorom, lebo rozhodli v tom diele, že ako sa zasiahne, čo sa odtiaľ vybere, čo sa povyžiera a tak ďalej. Neakceptoval sa stav toho diela a pre mňa to znamená, že ja nemám práva v podstate na to dielo, respektíve ako autor môžem byť, ale len s neprávami a ten, kto použije iný zákon, napríklad ten zákon o správe daní, tak stáva sa vlastne proti autorom a toto sú jeho ako keby práva. Takže to je stav, ktorý z toho vzniká. A toto sú dve podlažia v slovenčine, keďže mysel máme všetci rovnakú na celom svete a máme tam rôzne slova. My rozmýšľame slovenskými slovami a ja rozmýšľam aj anglickými, takže ešte na druhých dvoch podlažiach je aj v angličtine. Môžeme sa to ísť pozrieť. A je to kvôli tomu, že aby tomuto rozumel aj kdokoľvek, napríklad kto používa anglické slova v mysli, alebo ich rozpráva, číta, vníma a tak ďalej. Ak vás to bude zaujímať v angličtine, tak môžeme to prebehnúť. To je v angličtine vlastne tie faktúry, čisté, faktúra a výdavkový doklad, aby bol dôkaz alebo doklad o tom diele, o tom tehotenstve. Tu sú zasiahnuté a je to celé v angličtine. Všetky tie údaje, ktoré by sa používali vlastne aj v anglickom účtovom systéme, čo je vendor invoice a tak ďalej, že ako by to vyzeralo, keby sme my používali napríklad angličtinu na Slovensku podľa slovenských zákonov, alebo keby sme mali, tak čo je dátum, jak to Angličania používajú, alebo Američania. Takže som vytvoril takúto vlastne anglickú podobu toho, čo je tam slovenské. Môžeme ísť ďalej. Tu je tá druhá faktúra, lebo jedna je na 7305 kariet, z ktorých sa skladá dielo a tam ešte patrí, tam vedľa bolo 27 obrázkových kariet, takže to spolu tvorí jedno dielo. Môžeme ísť, ak nemáte nejaké otázky. Neviem. Je rozpísaný v angličtine ten stav, že čo to znamená, že sa do toho zasiahlo. Dnes to môže prečítať každý a tým, že sa to prečíta vlastne v mysli, sa mu vytvorí to dielo alebo ten stav, ktorý existuje ako umelecké dielo. Aj skutočný stav, ale aj ako dielo. Je to dobrá fotka. Co? Poďme to odfotíme. Tu sú v angličtine tie zákony, jak som hovoril. Čiže si tam... Nedá do anglickej testy? Prosím? Zlata. Však to je práve, že tam hore. Tu sú napríklad dane, hej, super taxis a tak ďalej, na dane, pardon. V angličtine som použil potom inú farbu, tu je napríklad modrá, hej, tá hlavná v strede a tam dole bola, v slovenčine bola červená, tak nech to je trošku odlišné. Môžeme ísť ďalej? Keď chceš vidieť Zlatoslavu? Dole som použil 9 oných dokladov, tu som použil práve že anglický jeden. Tam si môžeš otočiť a ukázať. V podstate tiež všetko, čo môže byť v angličtine, tak sme tam dali. Organization Identification Number, Value Added Tax Identification Number. Mohlo tam byť NR alebo malá nula, dali sme to OIN, VATIN a tak ďalej. Tu všetky tie
kódy, aby to bolo v angličtine, to nie je v slovenčine. Aj všetky tie pomenovania, ako by to bolo v angličtine, alebo ako sa to používa v angličtine. A tu je jeden doklad, a tu sú všetkých tých 5 vlastne zásahov, ktoré vlastne zasahujú do toho diela, čo je dole, čo sa volá tehotenstvo teraz. Ako do toho času. Ďalej, tu sú kryty. Anglické. Čiže dole som vám ukázal, že tie kryty by sa mohli čo len prispinkovať o rám a tieto sú také pôvodnejšie, čo si myslím, že také, že môžu sa dať takto dole. To je síce slovenské dielo, dielo slovenské síce, ale môže byť anglické, myslím, že sa to asi vymenilo, že dole sú anglické zakryté a tu je to zasiahnuté, hej. A keď sa neuznáva ani to dielo pôvodné, ani to zasiahnuté, tak na to je tento potlačovník, to si môže každý dať dole, alebo kryt, potlačujúci kryt, na ktorom sú tie úvahy, na základe ktorých sa rozhodlo, že to neplatí ani to dielo, ani tie zásahy. Tu sú žerníky, tam je toto isté. Tiež sa to dá dať dole. Použitý zákon má proti tomu, na základe ktorého sa rozhodlo, že budú použitie tie úvahy a použité aj zákony proti tomu dielu. Navíc, a týmto je to dvojdielo. Ten kryt samostatný dá sa síce na niečo použiť, ale patrí to sem, alebo pasuje to sem tiež. Aj pasuje, aj patrí. Tuto. Tu je to tiež biele, ako zakryté, čiže v mysli nič nie je, len to je v anglickej mysli, ktorá používa anglické slova. A na tejto strane to je tiež daňové krovie, je to rozbité sklo, tiež je to roztrhané, rozštvrtené, hej, tie práva, nezáujem a to sú v podstate rany, jak boxer keď dáva, alebo keď sa bije niekto telesne, len tu je to práve do tej mysli a do toho diela, takže v podstate to vyzerá roztrhané, rozbité, ostré a preto, že to vyzerá ako kvetiny, tak to sú tie kvetiny napríklad na tom kroví, takže a tiež to môže predstavovať, ale predstavujú tiež trne, pichliače a tak ďalej. Čiže je to ostré, človek sa na tom, vlastne nie je to nič príjemné, čo sa týka toho, že človek tvorí a furt stále vlastne v kúse už niekoľko rokov je ubíjaný. Sa robia len tie rany do toho. A môžeme ísť teda za to anglickou zlatoslovou. Najprv na diel a potom môžeš aj výhľad urobiť. Tak tu máme dohodu v angličtine, čiže rozpísané, aby každý vedel, o čom to je, čo obsahuje to tehotenstvo. Faktúry sú tam ďalej, alebo nižšie. Aj výdavkové doklady. A toto sú vlastne tie zásahy. Tiež exekúcie, rozhodnutia, úvahy, všetko proti tej dohode vlastne to je potlačené a nedá sa to, vlastne to nie je, hej, nemá to súvislosť a neberie sa to tak čisté, ako je to tu. A toto je Zlatoslava, ono sa odlišuje len tým, že tu sú rôzne tie, nie je to tak upravené, ako som to dal do slovenčiny, hej, tieto eštepy alebo kopie. To je bol záver. Ďakujem za natáčanie a za prítomnosť na výstave. Páde. Cvak.